Ponúkame vám výber z najnovších vydaní kresťanských periodík na Slovensku. Katolícke noviny prinášajú. Najnovšie katolícke noviny prinášajú. Redaktorka Jana Martinková ponúka strhujúce svedectvo o tom, ako manželia Kurinovci pomohli z bezvýchodiskovej situácie rodine s 5 deťmi žijúcej v Maringotke na smetisku v Kostolišti. Salesian Anton Červeň sa v rubrike Duchovná obnova tentoraz pozerá kritickým okom na kázne, kazateľov a ich poslucháčov. V rubrike Kultúra nájdete rozhovor s novinárom a spisovateľom Jimom Forrestom, ktorý vo svojej knihe E-maily z pekla nadviazal na dielo, ktoré napísal C.S. Lewis. Listáreň ponúka odpoveď na otázku, ako má fungovať ekonomická rada vo farnosti a na ktoré výdavky by mali prispievať farníci. Seriál Poznačili storočie približuje život mystického svetca Pátra Pia z Pietrelčíny, ktorého život sprevádzali bolesť a nepochopenie. V týždni modlitieb za duchovné povolania ponúka salesianka Elvíra Hervajová formou fiktívneho rozhovoru netradičný pohľad na to, ako môžeme spoznať svoje povolanie. Vatikánske klenoty je názov unikátnej výstavy v Ríme. Prezentuje 130 umeleckých diel, ktoré doteraz neboli nikdy vystavované na verejnosti. Dočítate sa o nej v rubrike Kultúra. Autorka Slávka Porubská sa prostredníctvom Lipského knižného veľtrhu pozerá na prácu prekladateľov umeleckej literatúry, ktorá býva často skrytá a nedocenená. V rubrike Misie sestra Bernadeta Gromanová vo svojom liste opisuje činnosť sestier z misijnej kongregácie služobníc Ducha Svätého v Južnej Afrike, kde sa venujú ľuďom chorým na AIDS. Kamaráti Dobromilka a Svetlúšik rozprávajú deťom príbeh o Markovi, ktorý sa prestal báť v tme. Na 7. veľkonočnú nedeľu 4. mája spustí svoje vysielanie prvá slovenská katolícka televízia Lux. Leitmotívom televízie je slogán Doma je doma. Zakladateľmi televízie sú občianske združenie Lux Communication, Salesiáni Dona Bosca, Slovenská provincia a Konferencia biskupov Slovenska. Nová televízia chce byť alternatívnou televíziou, ktorá ponúkne divákom kresťanské hodnoty. V programe by mala dominovať náboženská publicistika, dokumentárne filmy a nebudú chýbať ani programy pre deti a mladých. V Banskej Bystrici otvorili v nedeľu 6. apríla Dom Božieho milosrdenstva, ktorý tvorí hospic, dom dôchodcov, dom sociálnych služieb a materská škôlka. Dielo, ktoré Banskobystrické biskupstvo budovalo 2 roky, verejne otvoril a požehnal banskobystrický biskup Rudolf Baláš. Diecézny biskup zároveň zriadil v mestskej časti Belveder farnosť Božieho milosrdenstva a za prvého farského administrátora určil Radoslava Bujdoša. V sociálnom stredisku bude pracovať viac ako 40 ľudí a dokáže prijať takmer 90 klientov všetkých vekových kategórií. V katedrále svätého Martina v Bratislave sa bude 14. apríla konať pontifikálna svätá omša za Kiaru Lubichovú a 22. apríla bohoslužba pri príležitosti 3. výročia zvolenia pápeža Benedikta XVI, ktorú bude celebrovať bratislavský arcibiskup Stanislav Zvolenský. Najnovšie dvojčíslo magazínu Rádia Lumen Slovo zo srdca je venované jubileu tejto kresťanskej rozhlasovej stanice, ktorá v pondelok 7. apríla oslávila 15. narodeniny. V novom jubilejnom čísle Rádia Lumen nájdete fotoalbum moderátorov a pracovníkov rádia, ktorí sa vám prihovárali počas 15 rokov. Niektorí z nich vám prezradia, čo pre nich práca a život spätý s rádiom znamená. Pozrieme sa aj do histórie samotného rádia, ktoré na začiatku ani netušilo, do akých rozmerov narastie. Rubrika Človečina okolo nás ponúka zamyslenie sa nad úctou k životu tak, ako ju praktizovala matka Tereza. A rubrika Duchovný obzor ponúka veľkonočnú úvahu o cirkvi z pera českého biskupa Jozefa Hloucha, ako aj verše Gertrúdy von Lefortovej a zamyslenie na tému z odloženého bohatstva. Ďalšou významnou postavou cirkvi, ktorú vám predstavíme v rubrike Spoločenstvo svätých, je francúzsky kapucín Ján Krstiteľ de Blois. Príspevok Sila a pomoc troch zdravasov hovorí o zázračnej sile tejto pobožnosti. Deťom svetelkáčom sa prihovoria pôvabné veršované rozprávky Heleny Kryžanovej Koľadovej. Aktuálne správy z cirkevného diania doma i vo svete, reportáže, rozhovory ponúkame každý týždeň v rubrike Čítanie z kresťanskej tlače.